Thank you.
Ďakujem, ďakujem naozaj veľmi pekne. Barbara Mastropian, klavír, Rainer Kalarda, basgitara Marko Bogdan Bicie. Ďakujem veľmi pekne. Môžete krásne priestoru na všetkým organizátorom, ktorý nás pozvali a ktorý prišli na to, že v nedelu, čo sa zvykla hrať. A ďakujem samozrejme vám všetkým, že ste prišli. Krajne krásny večer.